Čaute, moje meno je Raven a vítam vás pri štýlu videí, ako točí Zero Gaming, čiže komentuje ten svoj gameplay na začiatku, ako hrá Daisy alebo napríklad Rust, PlayerUnknowns. No a ja budem robiť niečo také podobné s kamošom Matúšom alebo Tekvicou, môžeme mu tak hovoriť. Aj keď on má svoju crew, ale dúfam, že aj moja sa tak trošku tak rozrastie. No a ako vidíte, teraz sme na airporte, čo sa onedlho zmení a pôjdeme na balotu. Príčina toho bude, že Matúš spácha samovraždu na nedostatok krvi, lebo už o toho proste s ním nebaví z určitých dôvodov. Samozrejme, ja múdrelan som ho postrelil s tým, že som sa ho nespýtal, že kde sa nachádza, keď sme spotli typka na letisku. Presnejšie pri stanoch. Mám u seba AK-74, no a potom si zobrám jeho AKM-ku a potom sa mi zdá, že ešte v Phoenixu, takže užívajte. Takže ty si teraz pri stanoch, hej? No. Počúvaj, vieš čo je tá budka, jak ideme pri elitku od začiatku? A vieš čo je tá budka, no. A stále tam nič nebolo. Keď som hral, tak tam niečo bolo. To na chrate? Hitpack a ešte niečo tam bolo, sa mi zdá. Ale boli tam veci. Oh, ASOG! Lepší. .30 RDAK mag. Počul si ten výstrel? Nie. Mám zobrať ten zásobník? Áno. Alebo Do čoho? AKM. Iba náboje. Dobre. Ty pri elitke? Aha. No zajeb to zombíka, čo ide za mnou. Napravo od teba som. Vidím. Zastrel. Piči, prečo som si lahol? Počkaj, ja som ešte rozdýchaný. Rozdýchaný. Utekaj dozadu a doprava. Utekaj dozadu a doprava. Viem. A mier. Utekaj, Rado. Ty kokos. No dobre, viem, zase nemám ten najlepší aim. Takže ideš zomrieť, hej? Dobre, môže mať tú česť? Aj keď radšej ty to nie. All around me are familiar faces, worn out. Takže začneme tým, že idem z airfieldu na balotu celkom dlhou cestou, asi taká pol hodina to bola, takže samozrejme, že som to dostrihal. No a nestala sa mi práve najlepšia vecička. Stretol som kamarátov. Za chvíľku uvidíte, čo sa stalo. Ideme na balotu, kde sa stretneme s Matúšom. Vieš, ak sa hovorí, že do tretí je všetko dobré. Kebyže teraz nájdem tretí helicrash, tak by tu mohla byť už tá MK. Trumpeta s hunting scopom pristým. Myslíš? Tu som ju našiel. Ja. Kokot. Do piči! Čo? Voci. Fakt? Aha. Strieľaj. A nemôžem ísť zdrhnúť. Nie, to nezreš, on je rýchlejší, ak ty strieľaj.
A oni sú ďaleko, aj som rozlišený. Tak počkaj, koľko ich tam je, nevedia o tebe. Nie, ja som počul zavíjanie a teraz idú po mne. Tak strieľaj, idem na to z tretej osoby ich full auti. Z tretej osoby ich full auti. -1. Ich príde 6 alebo 7. Full auti ich. Nemám zásobník, rýchlo reload. F-kom. Poď. Ešte 4, 5. Zapasil som ich. Ty kokos. Utekajú do piče. Pozor, lebo možno znovu ďalší útok na iba spravia. Môže byť. Ďalší spotter. Kokos, ja tej hmle vidím aj to, čo nemusím. Hmle sa fajtovať, to by bolo celkom po piči, no. Som baloče. Ja už som na polceste tam. V jednom vozni boxer, brokovnica, trumpeta a ešte 1911 a ďalšia brokovnica. My sa stretneme v Černe, ne? Ja už som za Černom, ja už je na one balátu. Áno. Áno. Dobre. A kam chceme potom ísť? Zmeníme server a pôjdeme do Černa, nie? Na balote zostaneme. Prečo? Tadiaľ budú chodiť ľudia. Ja by som A ukročil. ja jak mám toho Mosina bro, to bude masaker. Hovorím, to bude... ty... normálne, ja si ani si neviem predstaviť, čím prvým s tým Mosinom bro, ty chápiš to? Čo ti jebe? Už si na tom letisku? No ja idem tvojim smerom. Tebe naproti. Tak choď, ne, zostal sa na policajnej stanice, nie, počkaj, nie, tam nie je. Tam sú také dve garáže a tam je pumpa, tak tam sa na... Dosť skoro, lebo ja som už... za airstripom. Dobre, tak poď, bež po ceste. V3-ska, sa mi zdá, že vidím. Áno, V3-ska. Či? Ja už som na airstripe. Už si? No vidím ten plot. Kokot, ja vidíme 3-sku a to je nejaký sedan. Čo ti ja hovorím, že ja v tej hmle vidím kokot. A kde si? Však po ceste stále idem. A už si za tým plotom na airstripe? Akože za tým. Máš naľavo vedľa seba airstrip, hej? Naľavo mám ešte ten plot, no. Tu sú teraz napravo odo mňa také domy. Takých pár. Po ceste utekáš. No. Vidím ťa. Prato! Ty aj vidíš. Nevidíš ma? Takto, jak idiot. Pozraj, nevidíš ma? Vidím. Tak by som ti teraz najebal. Nezabúdaj, že stále mám Mosina. Bože, toto bude újem, toto bude jaj! Asta kurva, toto bude sranda. Tuto necháme na onom, na highway. Highway. Na runway to potom necháme. A ideme tam do onej, do policajnej, či čo to je, nie? Nie. Práve, že keď niekto bude blízko, nás sa povieme, že stoj, lebo ťa zajebem. A že, hello, do you wanna backpack? No, where this one? Jem hlava. Jak vtedy je to video, nie? Čo si vravel? Grenade backpack. Hľadaj tieto kontajnery.
Ani bu, ani mu. Aha, baton. Hello, do you wanna backpack? Nie. Koko. Ďalšie dve pištole. Makarov. A mám do toho náboj, nechceš? Á, dobre, poďme do tej policajnej, Daj mi nie? ten batoh, poď, dropni mi sem ten batoh. A dropni ho. No. Ja si odtiaľ z tejto pistol flashlight zoberiem baterku. Sa mi bude hodiť, keď sa mi táto vybije. A spravíme tak, že toto zahodíš, toto. Mačetu im tam necháme takéto, že aby to vyzeralo trošku lepšie. A hodíme im tam, počkej, čo zahodím? Tento start, sa je to piče. Hodíme im tam Makarova. Do toho batu, kde to je? Kde je ten batu? No a tak to vlastne celé skončilo. Nakoniec išli sme tam na tú policajnú. Alebo čo to je? Doteraz neviem. Na Redisu vyšlo sa mi to. A potom už sme zmenili server. A to bolo vlastne celé video. Budeme na deň 2. Čo sa tam bude odohrávať. Dúfam, že to nebolo príliš dlhé, príliš krátke. Malo by to mať nejakých 12 minút. Alebo 11 plus minus. No a uvidíme sa na deň 2.